Vo väčšine prípadov sa hry založené na filmoch zaradujú do dvoch kategórií. Buď sú to naozaj nehrateľné kúsky, alebo majú nevyužitý potenciál, no stále dokážu zabaviť. Avatar patrí práve do druhej kategórie, a to i napriek ospevovanému vzťahu filmárov a herným vývojárov z Ubisoftu. Dej hry je zasadený na mimozemskom mesiaci Pandora, takže zdieľa svet veľkofilmu, no nie jeho hlavné postavy. Niekoľko rokov pred samotnými udalosťami snímku totiž do mimozemského sveta prilieta signálový špecialista ľudskej frakcie RDA. V jeho alebo jej roli sa vyberete na zvyčajnú misiu, tá sa však rýchlo zvrtne a naskytne sa vám možnosť prejsť na stranu domorodých obyvateľov na Ví. Príbeh hry sa v mnohých bodoch stretáva s myšlienkami filmu, no slabé cutscény a dialógy nedokážu nikdy dostatočne upútať a využiť silné stránky zdrojového materiálu. They told me it was... Oh God. Zatiaľ čo výber pohlavia ovplyvní len vzhľad a hlas vašej postavy, rozhodnutie z úvodu hry vás pošle na tú istú cestu s tým istým cieľom z rozličnej perspektívy. Ilúzívne otvorený svet Pandory spojený lineárnymi uličkami a rozdelený do niekoľkých pestrých zón môžete teda spoznať s úplne inými nástrojmi vo vašom arzenáli. Obrovitánsky návy majú výhodu najmä boji z očí do očí, zatiaľ čo vojaci RDA majú skôr hrsti boj na diaľku. Tomu mierne odpovedajú aj takmer totožné schopnosti oboch rás, ktoré sa dajú takticky využiť proti presile nepriateľov. Slovo takticky však patrí skôr na papier, pretože v praxi budete v boji väčšinou dezorientovaní. Zmes rýchleho tempa, nepraktického ovládania a komplikovanej navigácie v hustom, vertikálnom prostredí totiž hre príliš neprospieva. Keby nebolo tlačidla na spomalenie diania, definitívne by som prišiel o kus zážitkov, ktoré som si s bojom užil. Získavaním skúseností, zabíjaním všetkého nebezpečného a neškodného a splňaním hlavných úloh od NPC v štýle MMORPG sa vaša výzbroj postupne vylepšuje. Na nešťastie len aby vystačila na zvyšujúcu sa obťažnosť. Vývoj postavy teda príliš neuspokojí a neprináša nič nové do opakujúcej sa hrateľnosti. Kratšia kampaň za RDA vám túto potrebnú zmenu zážitku prináša aspoň poskytnutím ničivých strojov, zatiaľ čo za návy môžete osedlať len slabšie stvorenia, ktoré slúžia skôr pre rýchle cestovanie svetom. Teda ak pretrpíte niektoré frustrujúce obmedzenie. Po skončení príbehu za jednu frakciu sa vám otvoria úplne všetky stránky obsiahlej Pandoropédie, čo celkom ničí zmysel nenápadnej možnosti analyzovať prostredie okolo vás. Toto riešenie je nevšedné, keďže sa vám dokonca sprístupnia hlasové záznamy hlavnej postavy z oboch perspektív príbehu. Day 2 and they got me hunting moles. Ak by ste sa ma spýtali, aká hra totálne premárnila svoj potenciál, hneď by ma napadol Avatar. Táto graficky podarená hra schopná renderovať v 3D nedokázala presvedčiť a zdá sa, že bola pohnaná k predčasnému vydaniu. Umelá inteligencia aj napriek pokročilému mysleniu často neschopná orientovať sa vo svete, občas sa úplne vypne či pometie. Kamera je niekedy naozaj nepríjemná a vyžaduje si veľké množstvo kontroly z hráčovej strany. Jednoduchá, no nádejná minihra skončí skôr než začne. Tieto a množstvo ďalších dôvodov zaradujú Avatar nádejnú hru s multiplayerom, ktorý vyskúšate a už sa ho nedotknete, do predtým spomínanej kategórie lepšia filmová hra.